Tento svoj zážitok hovorím preto, aby som povzbudil ostatných ľudí, aby si dávali väčší pozor. Hlavne vtedy, keď sú niekde v noci sami a obzvlášť na diaľničných odpočívadlách. Táto udalosť sa stala nie tak dávno. Stalo sa to v štáte Severná Karolína, keď som cestoval so svojím ockom. Môj ocko je vodič kamiónu. Pridal som sa k nemu na pár dní cesty, aby som získal nejaké skúsenosti. Zaujíma ma to, pretože o pár rokov by som chcel si tiež urobiť vodičský preukaz na kamión. My sme zo štátu Georgia, takže cesta do Severnej Karolíny nebola dlhá. Dorazili sme tam v podstate v ten istý deň. Vykládku tovaru sme mali naplánovanú na skore ráno, niekedy medzi polnocou a 1 hodinou ráno. Parkovisko bolo úplne plné kamiónov, ale záchody a umývárne boli úplne prázdne. Bolo to pravdepodobne preto, že väčšina vodičov už spala, aby si oddychli pred skorým ranným vykladaním tovaru. Hneď, ako sme zaparkovali, môj ocko išiel rovno spať. Ja som však zvyčajne nočné vtáča, takže som zostal hore. Okolo 2 hodiny ráno som sa rozhodol, že pôjdem na záchod. Vzal som si so sebou aj svoj holiaci strojček, aby som si mohol upraviť a zastrihnúť fúzy. Myslel som si totiž, že v takúto neskorú hodinu vo vnútri už nikto nebude. Hovoril som si, že budem mať slobodu, pohodlie a budem si môcť dať na čas, keďže takúto úpravu fúzov zvyčajne robievam iba doma. Keď vôjdete do tej budovy so záchodmi, sú tam dve časti. Jedna je naľavo a druhá napravo. Ja som išiel do tej časti naľavo. Hneď som si všimol, že pri záchodoch, pisoároch stojí nejaký chlap. Bol veľmi vysoký, mal určite okolo 193 cm. Veľmi som nad tým nerozmýšľal a vošiel som do kabínky, aby som použil záchod. Keď som skončil, išiel som si umyť ruky. Všimol som si, že ten chlap tam stále stojí na tom istom mieste. Presne vo chvíli, keď som sa chystal odísť, si rozopol nohavice a začal ten záchod používať. Cítil som sa kvôli tomu nepríjemne, ale stále som tomu v tej chvíli nevenoval veľkú pozornosť. Aby to nevyzeralo, že som už odišiel preč, prešiel som namiesto odchodu do tej druhej. Aby to nevyzeralo, že som už odišiel preč, prešiel som namiesto odchodu do tej druhej, pravej časti záchodov. Postavil som sa pred zrkadlo, že si konečne upravím tie fúzy. Avšak, asi o 10 sekúnd neskôr, vošiel ten istý chlap do tejto druhej časti záchodov. To vo mne okamžite vyvolalo obavy a strach. Veď pred chvíľou bol na tej druhej strane, takže neexistoval žiadny jasný dôvod, prečo by mal ísť za mnou. Začal kráčať smerom ku mne. No hneď, ako som vyťahol svoj holiaci strojček, zrazu zastavil priamo za mojím chrbtom. Vyzeral šokovane. Skoro tak, ako by niečo nešlo podľa jeho plánu, alebo tak, ako očakával. V tom momente som už mal naozaj zlý pocit a bál som sa. Snažil som sa zostať pokojný a pokračoval som v upravovaní fúzov tak rýchlo, ako to len šlo, aby som ich nepokazil. Cez zrkadlo som videl, ako prešiel k pisoáru a predstieral, že si rozopína nohavice. Keď som sa na ňo znova pozrel, civel priamo na mňa a stále len predstieral, že používa záchod. Kývol na mňa hlavou na pozdrav a ja som mu tiež kývol naspäť. Neurobil som to preto, že by mi to bolo príjemné, ale preto, že som nechcel, aby si domyslel, že viem o tom, že niečo chystá. O pár sekúnd neskôr vošiel do jednej prázdnej kabínky. Keď som sa tam zbežne pozrel, stal úplne nehybne rohu tej kabínky a s dokorán vyvalenými očami sa pozeral priamo na mňa. Tváril som sa, že si to nevšímam. Asi o 20 sekúnd neskôr sa znova vrátil k pisoáru a opäť predstieral, že si rozopína nohavice. Na chvíľu sa na mňa pozrel a potom otočil hlavu preč. Hneď ako som si dokončil úpravu fúzov, okamžite som odišiel. Keď som prechádzal okolo neho, neustále som držal holiaci strojček pevne v ruke. Chcel som ho mať pripravený pre prípad, že by som ho musel použiť na svoju obranu. Musel som totiž prejsť tesne okolo neho, aby som sa dostal von. Sice nie som nízky ani slabý, ale ten chlap bol oveľa vyšší a vyzeral, že je odo mňa starší aspoň o 20 rokov. Ja som mal vtedy okolo 175 cm a on vyzeral, že má takmer 40 rokov. Vedel som, že by ma mohlo veľmi ľahko premôcť. Vyšiel som zo záchodov a pri vchode som si všimol bezpečnostné kamery. To mi prinieslo aspoň nejakú úľavu. Ten muž ma našťastie nenasledoval, vďaka Bohu. Zaplavil ma pocit obrovskej úľavy.
Vrátil som sa k nášmu kamiónu, kde môj ocko stále spal, rovnako ako všetci ostatní vodiči na parkovisku. Napísal som svojmu kamarátovi a povedal som mu, čo sa stalo. O nejakých 20 minút neskôr mi odpísal. Navrhol mi, aby som sa vrátil na tie záchody a zavolal mu cez FaceTime, videohovor. Z nejakého zvláštneho dôvodu som to naozaj urobil. Ten chlap tam však už nebol. Podrobne som kamarátovi všetko vysvetlil a ukázal som mu na kamere miesta, kde ten chlap predtým stál a čo robil. Potom, asi o 5 minút neskôr, som zo záchodov odišiel a ukončil hovor, pretože kamarát už musel ísť. Keď som znova vyšiel von na vzduch, všimol som si, že za tým veľkým odpočívadlom je ešte jedno samostatné parkovisko pre obyčajné osobné autá. Stálo tam jedno červené auto. Malo zapnuté predné svetlá a bolo to jediné auto, ktoré tam svietilo. Keď som sa otočil, aby som sa na ňo pozrel, tie svetlá v tom istom momente zhasli. Kvôli tme a veľkej vzdialenosti som vôbec nevidel, kto sedí vo vnútri. Neviem, či ten vodič práve vtedy dorazil a parkoval, alebo odchádzal, alebo to bol dokonca ten istý chlap zo záchodov. Toto načasovanie ma však veľmi znepokojilo. Vrátil som sa do kamiónu k ockovi, ktorý stále spal. Počas tej noci sa už nič iné nestalo. Vrátil som sa domov k svojmu normálnemu životu. Svojmu ockovi som však o tomto zážitku nikdy nepovedal. On je totiž veľmi prísny, ale nedávno ma začal púšťať samého von. Mal som tedy 17 rokov a vedel som, že ak by som mu to povedal, pravdepodobne by to skončilo tak, že by ma už samého nikam nepustil. A to až dovtedy, kým by som nemal 18 rokov, kedy by som už bol dospelý a nezávislý a mohol by som chodiť kam chcem. Jediný človek, ktorému som to povedal, bol môj kamarát. Neskôr som sa snažil logicky si vysvetliť, čo sa vlastne stalo. Ten muž nevyzeral ako bezdomovec a nevyzeral ani tak, že by bol pod vplyvom nejakých drog. Ale to, ako sa správal, malo od normálneho správania veľmi ďaleko. Mal čisté oblečenie a upravenú bradu, takže pochybujem, že to bol nejaký bezdomovec alebo narkoman. To, čo ma však dodnes trápi a straší, je otázka, čo vlastne plánoval urobiť a prečo sa správal tak, ako sa správal. A vec, z ktorej budem mať už navždy zimomriavky, je predstava, čo by sa v tú noc stalo, keby som so sebou nemal svoj holiaci strojček. Od tej udalosti si dávam oveľa väčší pozor na svoje okolie, a to dokonca aj počas bieleho dňa. A úplne najviac sa vyhýbam tomu, aby som chodil niekam neskoro v noci sám. Som mladá žena, mám niečo vyše 20 rokov a celý svoj život žijem v meste New York. Takže cestovanie mestskou dopravou v akomkoľvek čase, či už cez deň alebo v noci, je pre mňa úplne prirodzená vec. Aby ste mali predstavu, moja cesta len jedným smerom zo štvrti City domov trvá asi 2 hodiny. Cestou musím ísť 2 rôznymi vlakmi, potom ma čaká 30-minútová jazda autobusom a nakoniec musím prejsť pešo 5 blokov domov po ulici, kde je veľmi zlé osvetlenie. Keďže to takto robím už veľa rokov, zvyčajne nad tým vôbec nepremýšľam. Sú to však 2 noci, ktoré si v hlave premietam stále dookola. Prvý prípad sa stal priamo vo vlaku metra. Nastúpila som do vozňa presne vo chvíli, keď sa zatvárali dvere, takže som zostala stáť hneď vedľa nich. V ušiach som mala slúchadlá, ale aj tak som slabo počula, že nejaký bezdomovec smerom ku mne niečo rozpráva. Najprv som to ignorovala. Myslela som si, že sa rozpráva sám so sebou, lenže on na mňa neustále bez prestania pozeral. A tak som si vybrala jedno slúchadlo z ucha a spýtala som sa, čo hovorí. V tom momente som jasne počula, ako na mňa začal nahnevane kričať, urážať ma a nadávať mi do škaredých slov. V tej sekunde mi začalo strašne rýchlo bušiť srdce. Stále si pamätám, aké horúce boli moje uši a celá tvár. Bol to taký pocit, ako by sa mi všetká krv z tela zrazu natlačila do pokožky. Snažila som sa nadviazať očný kontakt s ostatnými cestujúcimi vo vozni. V duchu som táne dúfala, že si niekto iný všimne, čo sa deje a že mi pomôže. Nikto sa však na mňa ani nepozrel dlhšie ako na 1 sekundu. Všetci sa radšej hneď otočili hlavami preč. Na ďalšej zastávke, aj keď to ešte nebola moja cieľová stanica, som okamžite vystúpila. Rýchlo som prebehla do vedľajšieho vozňa a zúfalo som dúfala, že ten muž nevystúpi a nevšimne si, kam som odišla. Tá nepríjemná vec na tom
Tá nepríjemná vec na tom je, že toto správanie úprimne nie je pri cestovaní v New Yorku ničím výnimočné. Väčšinu času človek proste musí skloniť hlavu a snažiť sa vôbec nereagovať na toho, kto na ňo útočí. Aj tak som sa však neustále pozerala cez okná vlaku a sledovala som, či ma ten chlap nenasleduje. O 2 zastávky neskôr som ho konečne uvidela vystúpiť z vlaku von na nástupište. Ani som si neuvedomila, že som celý ten čas od strachu zadržiavala dých, až kým sa za ním tie dvere definitívne nezatvorili. Druhý prípad sa stal v čase, keď som chodila na vysokú školu. Mala som nočné prednášky, ktoré končili okolo 8:30 večer. Kým som sa teda dostala autobusom domov, bolo zvyčajne už dávno po 10. hodine v noci. Nočné jazdy autobusom sú vždy úplne iné, sú tichšie a oveľa viac nepredvídateľné. Šoféri vtedy väčšinou zastavujú na zastávkach iba vtedy, ak niekto zatiahne za šnúru alebo ich o to poprosí. V tú noc som počas celej cesty počúvala strašidelné príbehy v slúchadlách. A zhodou okolností, príbeh, ktorý som práve počúvala, bol o žene, ktorú niekto prenasledoval. Takže, keď som vystúpila z autobusu, pamätám si, že som si hneď stíšila zvuk a začala som si oveľa viac všímať svoje okolie. Posledná časť mojej cesty domov vyžaduje, aby som prešla okolo niekoľko obchodov a potom odbočila na tmavú, obytnú ulicu, ktorá je slepá a má hrozne zlé pouličné osvetlenie. Jeden z obchodov, okolo ktorých prechádzam, je reštaurácia Popeyes. Pamätám si, ako som sama v sebe riešila, či si chcem alebo nechcem kúpiť ich cestoviny so syrom. Lenže obchod som už prešla a bola som takmer na konci celého bloku ulice, kým som sa definitívne rozhodla, že sa predsa len otočím a pôjdem si to jedlo kúpiť. A presne v tej chvíli som si všimla toho muža, ktorý so mnou predtým išiel v autobuse. Do toho momentu som nevenovala tomu vôbec žiadnu pozornosť. Ale v sekunde, keď som zmenila smer chôdze, on doslova zastavil. Úplne zamrzol na mieste. Potom na mňa zostal iba stáť a civieť s obrovskými vybalenými očami. Okamžite ma to znepokojilo, ale snažila som sa ten pocit zahnať a aj tak som vošla dovnútra do Popeyes. Keďže však bolo veľmi neskoro, nemali už takmer žiadne jedlo. Takže po minúte som odtiaľ odišla a pokračovala v ceste domov. Až keď som bola v polovici bloku, všimla som si ho znova. Stál presne na začiatku tej tmavej uličky, do ktorej som musela odbočiť. Iba tak tam stál a čakal na mňa. V tom momente som okamžite spomalila svoj krok a vytiahla mobil, aby som zavolala svojmu bratovi. On zvyčajne nikdy nebýva doma, takže to, že mi v tej chvíli zdvihol telefón, bol pre mňa úprimne obrovský zázrak. Myslel si, že už len z môjho samotného hlasu hneď vycítil, že niečo nie je v poriadku. V sekunde, keď som mu povedala, že som kúsok od obchodu Popeyes, mi ihneď do telefónu zahlásil, že mi ide rýchlo naproti. Keďže som vedela, že môj brat je už na ceste, konečne som nabrala odvahu, odbočila do tej tmavej uličky a prešla okolo toho muža. A vtedy som za sebou započula zvuky krokov. Ten chlap začal kráčať tiež. Držal sa stále za mnou. Išiel presne takým istým tempom ako ja a potom mi potichu povedal, že ma miluje. Hneď to začal mrmlať nejaké ďalšie veci, ktorým som vôbec nerozumela. V tom bode som usúdila, že bude oveľa bezpečnejšie, ak zostanem niekde, kde je svetlo. Otočila som sa teda, kráčala som späť k obchodom a zostala som čakať vonku pred jedným obchodom s alkoholom, ktorý bol na blízku. Keďže v tejto štvrti bývam, poznám z videnia veľa mužov, ktorí sa na tomto mieste zvyčajne stretávajú a trávia tam čas. Pamätám si, ako som očami rýchlo prechádzala celé okolie a dúfala, že uvidím nejakú známu tvár. Lenže v tú noc som tam skoro nikoho známeho nevidela. A práve vtedy ku mne pristúpil ten muž bližšie. Neustále dookola sa ma pýtal, či nepotrebujem pomoc a tvrdil, že mi môže pomôcť, pričom sa pomaly presúval čoraz bližšie k môjmu telu. Viac ako raz som mu veľmi nahlas odpovedala jasné nie. A úprimne, ak by si naozaj len myslel, že som sa stratila a chcel by mi pomôcť, to by bolo v poriadku. Ale ja som mu jasne a opakovane hovorila nie a on sa napriek tomu ku mne stále približoval.
Potom som si všimla, že má na rukách natiahnuté gumenné lekárske rukavice. Bolo to už v období po pandémii covidu, takže moja prvá myšlienka bola, ak je tento človek natoľko opatrný, že nosí rukavice, prečo potom nemá na tvári aj rúško? Navyše, vonku nebolo vôbec chladno, takže tie gumené rukavice pôsobili na tom mieste úplne zvláštne a nepatrične. Potom mi začal stále opakovať, že musím ísť domov. Znelo to skoro tak, ako by ma chcel na silu dotlačiť k tomu, aby som znova vošla do tej tmavej uličky a musela prejsť okolo neho. O pár sekúnd neskôr vošiel do toho obchodu s alkoholom. V tej sekunde, ako som videla, že sa presunul hlbšie do predajne, som rýchlo zabehla za roh ulice. Tam som už našťastie uvidela svojho brata, ktorý mi konečne kráčal naproti. Celá táto situácia trvala od začiatku do konca možno najviac 5 minút, ale mne to vtedy prišlo oveľa dlhšie. To je tá zvláštna vec na týchto chvíľach. Keď si ich neskôr premietam v hlave, zdá sa, že prebehli rýchlo. Ale kým ich prežívate na vlastnej koži, čas sa takmer vôbec nehýbe. Príbeh, ktorý sa vám chystám vyrozprávať, je skutočne jedna z najstrašidelnejších vecí, aké sa mi kedy v živote stali. Je to dokonalý príklad toho, ako sa skvelá noc dokáže v priebehu chvíľky zmeniť na skutočnú nočnú moru. Tieto udalosti sa stali pred niekoľkými rokmi, keď som mal 19 rokov. Dnes mám už takmer 26. Avšak veľmi jasne si pamätám na všetky detaily a úprimne dodnes neviem poriadne vysvetliť, čo sa vtedy vlastne stalo. Aby ste mali správny prehľad, pochádzam z pomerne veľkého mesta v južnej Európe. Naša štvrť sa skladá z malých rodinných domov a niekoľkých bytoviek. Nič zvláštne alebo podozrivé. Nie sú tu žiadne nebezpečné miesta ani opustené, schárané domy. Aby som bol úprimný, občas je to tu dokonca celkom nudné. Navyše, osobne poznám všetkých svojich susedov, takže som sa tu vždy cítil veľmi bezpečne. V tých časoch môj život v podstate pozostával len z toho, že som chodil na prednášky na univerzitu, potom som sa vrátil domov, učil sa na skúšky, trochu sa vyspal a takto dookola to fungovalo celé týždne. Nemal som vôbec žiadny voľný čas. Jeden piatok sa však moji rodičia rozhodli, že pôjdu navštíviť nejakých príbuzných do iného mesta. Mali tam doraziť po obede, zostať celú sobotu a vrátiť sa niekedy v nedeľu. To pre mňa znamenalo jedinú vec. Mal som celý dom počas celého víkendu sám pre seba. Čo mohlo byť pre mladého chalana, ako som bol ja, v tej chvíli lepšie? Už od detstva som mal rád chvíle, keď som mohol byť doma sám. Toto bola zároveň perfektná príležitosť na to, aby som k sebe pozval aj svojich kamarátov. Ako som už spomínal, kvôli neustálemu učeniu som sa s nimi vtedy nevídal veľmi často. Zavolal som im teda a oni súhlasili, že v sobotu prídu ku mne. Mali sme v pláne objednať si nejaké jedlo, hrať videohry a proste sa len tak rozprávať, čo je u nás nové. Pred víkendom ma však čakala ešte jedna povinnosť. Úplne som totiž zabudol, že v piatok večer sa na našej univerzite koná každoročný vedomostný kvíz z geografie. Musel som tam ísť, pretože som to už predtým sľúbil svojim spolužiakom. Navyše som v ten večer nemal žiadny iný program. Myslel som si, že by to mohla byť celkom zábava. Nechcem sa nejako chváliť, ale v takýchto vedomostných kvízoch som bol vždy celkom dobrý. Celý večer prebiehal veľmi hľadko a príjemne. Spolu s kamarátmi z univerzity sme vytvorili jeden tím, v ktorom nás bolo 6 ľudí. Do celej súťaže sa zapojilo celkovo 10 rôznych tímov. Študentská hala, v ktorej sme sa nachádzali, bola naplnená až po prasknutie. Vôbec som nečakal, že príde až tak veľa ľudí. Všetci sme si tú noc naozaj užívali. Pre každého tam bolo pripravené jedlo a pitie zadarmo. Všeobecne tam vládla skvelá atmosféra. Ani sme sa nenazdali a boli sme pri poslednej otázke celého kvízu. Zakrátko nastal čas na vyhlásenie výsledkov. Na moje veľké prekvapenie, naša skupina skončila na úžasnom 2. mieste z 10 tímov. Dostali sme malú cenu, urobili sme si spoločnú fotku a konečne nastal čas ísť domov. S kamarátmi sme sa rozlúčili a ja som sa rýchlo ponáhľal, aby som stihol posledné nočné metro. Mesto, z ktorého pochádzam, totiž nemá metro, ktoré by jazdilo non-stop celú noc, čo je úprimne celkom škoda.
Vystúpil som na svojej stanici a čakala ma približne 10-minútová chôdza až k nášmu domu. Bolo to na začiatku októbra, takže počasie už začínalo byť celkom chladné. K tomu všetkému som bol naozaj unavený. Chcel som byť už len doma, zohriať si v mikrovlnke nejaké rýchle rezance a rýchlo si láhnuť do postele. To, čo som však začul o malú chvíľu, bol jeden z najhlasnejších a najstrašidelnejších ľudských krikov, aké som kedy za celý svoj život počul. Bol to ľudský krik, to konkrétne išlo o nejakého muža, ale znelo to presne tak, ako by tomu človeku práve zaživa odrezávali ruku. Znelo to, ako by prežíval tú najhoršiu, neznesiteľnú bolesť. Okamžite som zastavil na mieste a začal som sa obzerať okolo seba, aby som zistil, odkiaľ ten zvuk išiel. Bolo to veľmi zvláštne, pretože celá tá ulica bola v tej chvíli úplne tichá. Väčšina domov, ak nie dokonca úplne všetky, už mali zhasnuté svetlá. Na chvíľu ma to naozaj poriadne vydesilo, pretože celá táto situácia prišla strašne nečakane. Hneď potom však nasledoval ďalší, druhý krik. Tentoraz sa mi už podarilo lepšie odhadnúť smer, z ktorého prichádzal. Vychádzal presne zo smeru, kde stál môj dom. Rýchlo som sa ponáhľal, aby som bol čo najskôr doma. Neišiel som hneď do behu, ale snažil som sa kráčať tak rýchlo, ako to len išlo. Pri chôdzi som sa neustále obzeral cez rameno za seba a pozorne som počúval, či okolo mňa nenastane nejaký pohyb. Presne vo chvíli, keď som zahýbal za roh ulice, kúsok od nášho domu, som v diaľke uvidel skupinu 4, možno 5 ľudí. Boli odo mňa vzdialení približne 180 metrov. Ako náhle ma v tme zbadali, všetci títo ľudia sa naraz rozbehli môjim smerom. To ma úplne vyviedlo z miery a šokovalo ma to. Pýtal som sa sám seba, prečo by pre Boha niekto robil niečo také len preto, že uvidel na ulici náhodného neznámeho človeka. V tej chvíli sa vo mne prebudil môj prirodzený inštinkt a ten mi jasne povedal, že tentoraz musím začať utekať. Môj dom sa nachádzal presne medzi mnou a tou skupinou ľudí, ale našťastie bol oveľa bližšie ku mne, než k ním. Tá skupina na mňa medzi tým začala kričať nejaké slová, ktorým som vôbec nerozumel. Dobehol som k našim vchodovým dverám a presne ako v nejakom strašidelnom filme mi od strachu spadli kľúče priamo na zem. Rýchlo som ich zodvihol, ale predtým, než som otočil kľúčom v zámku, som sa rozhodol naposledy sa na tých mužov pozrieť. Všetci do jedného vyzerali ako bezdomovci. Mali na sebe len veľmi špinavé a roztrhané oblečenie. Keď som to uvidel, hneď som vedel, že moje rozhodnutie utekať bolo úplne správne. Konečne sa mi podarilo dostať dnu do domu. Rýchlo som zatvoril a zamkol dvere tak rýchlo, ako som len vládal. Strašne silno a ťažko som dýchal a hlavou mi preletovali všetky možné zlé myšlienky. Myslel som napríklad na to, že sa sem každú sekundu pokúsia vlámať a že moji rodičia nie sú doma, čo znamenalo, že som na všetko bol úplne sám. Zostal som stáť hneď vedľa dverí a v úplnej tme som počúval, čo sa deje vonku. Trvalo to celú večnosť, hoci v skutočnosti išlo pravdepodobne len o pár minút. Nič sa však neudialo. Vonku zostalo úplne ticho. To ma síce trochu upokojilo, ale zároveň to bolo veľmi zvláštne. Hlboko vo vnútri som totiž cítil, že nebezpečenstvo ešte úplne nepominulo a že tí útočníci sú s veľkou pravdepodobnosťou stále niekde vonku. Asi po minúte som sa pomaly postavil a išiel som sa pozrieť von cez okno. Nikto tam však nebol. Prešiel som k druhému oknu, ktoré je blízko kuchyne, ale ani tam som nikoho nevidel. Bola tam len prázdna ulica a vietor, ktorý pohupoval vetvami stromov. Aj tak som sa však rozhodol, že bude lepšie, ak vytočím núdzové číslo 112 a nahlásim všetky tie zvláštne veci, ktoré sa v tú noc stali. Pani na telefóne som podrobne vysvetlil celú situáciu, vrátane tých hrozných kríkov, ktoré som počul predtým. Aby som bol úprimný, spočiatku mi veľmi nepomohla. Z nejakého dôvodu sa ma viackrát za sebou pýtala, či tých ľudí, ktorí ma naháňali, náhodou nepoznám. A keďže sa mi nič nestalo a nikto ma nezranil,
Polícia v takejto situácii vraj v podstate nezmôže vôbec nič. Na konci rozhovoru mi aspoň slúbila, že do našej štvrte pošle policajné auto, ktoré tam urobí obchôdzku a že ma budú informovať, ak by si niečo podozrivé všimli. Poďakoval som jej a položil som telefón. O nejakých 15 alebo 20 minút neskôr som cez okno naozaj uvidel policajné auto. Pomaly prechádzalo našou štvrťou a prešlo aj okolo nášho domu. V tom momente som usúdil, že nastal správny čas ísť si konečne oddychnúť a spať, pretože som bol neskutočne vyčerpaný. V tej chvíli bolo už dávno po polnoci. Následujúce ráno som sa veľmi snažil na tie udalosti z predošlej noci nemyslieť. V hlave mi však stále vyrilo obrovské množstvo otázok, na ktoré som nepoznal odpoveď. Zavolal mi môj najlepší kamarát a oznámil mi, že náš ďalší kamarát ochorel, takže k nám dnes nepríde. Takže sme nakoniec celý deň trávili u mňa doma len my dvaja. Predtým, než odišiel domov, som sa rozhodol v krátkosti mu včerajšiu príhodu spomenúť. Nezachádzal som však do veľkých detailov, aby som ho zbytočne nevystrašil. Robili sme si z toho trochu srandu, ale zároveň som na ňom videl, že mal o mňa skutočný strach a úprimné obavy. Volali mi aj moji rodičia a pýtali sa ma, či je všetko v poriadku. Povedal som im, že áno, pretože dobre viem, ako rýchlo a ľahko sa moja mama o všetko bojí. Mal som v pláne im o tom povedať, ale chcel som tak urobiť až vo chvíli, keď dorazia bezpečne domov. Večer pred odchodom do postele som radšej dvakrát skontroloval všetky dvere a okná v dome, či sú pevne zamknuté. Zapol som si v televízii film a pomaly som začínal na všetko zlé z predošlej noci zabúdať. Lenže, asi po hodine pozerania filmu, by som mohol prisahať, že som zvonku začul obrovskú ranu. Znelo to presne tak, ako by niekto hodil do domu kameň. Okamžite som schmatol ovládač a vypol televíziu, aby som lepšie počul. Nebol som si istý, či sa to naozaj stalo, alebo či ma len moja vlastná ustrachaná hlava a paranoja nútia počuť zvuky, ktoré neexistujú. Znova nastalo úplne ticho. Netušil som, akú hru so mnou niekto hrá, ale strach sa vo mne pomaly začal meniť na hnev a zlosť. Opatrne som sa pozrel cez okno vo svojej spálni, ktorá sa nachádza na druhom poschodí a smeruje rovno na ulicu. Všetko sa zdalo byť úplne v normále. Rozhodol som sa, že zostanem hore a budem v strehu tak dlho, ako to len pôjde. Myslím si však, že niekedy okolo 4. hodiny ráno som nakoniec od únavy zaspal. O niekoľko hodín neskôr ma zobudili zvuky mojej rodiny, ktorá sa práve vrátila domov. Bolo už okolo obeda. V podstate som prespal polovicu dňa, čo pre mňa nie je vôbec bežné. Najprv si zo mňa robili srandu, že vyzerám, ako by som práve vstal z postele a poprosili ma, aby som im pomohol odniesť tašky z auta. Pomyslel som si, že teraz je ten správny čas na to, aby som im konečne porozprával o všetkom, čo sa počas týchto 3 dní udialo. A presne podľa môjho očakávania zostali veľmi vystrašení a mali obavy, ale zároveň boli nesmierne radi, že som v poriadku. Radi, že som v poriadku. O týždeň neskôr sme sa s rodinou rozhodli, že namontujeme bezpečnostné kamery pred dom aj za dom. Odtedy sa už nikdy nič podobné nezopakovalo. Od polície som taktiež nikdy žiadne nové informácie alebo správy nedostal. Dodnes nemám ani najmenšiu predstavu o tom, čo mohlo tých ľudí prinútiť k tomu, aby ma začali len tak naháňať. Kto bol ten muž, ktorý tak hrozne kričal? A prečo prežíval takú obrovskú bolesť? Bol naozaj obeťou nejakých bláznov, alebo len nejaká ich zvrátená taktika, ako prilákať nevinných ľudí bližšie, začať ich naháňať a potom ten vybratý cieľ okradnúť alebo mu urobiť niečo ešte horšie? A nakoniec bol to ten zvuk, ktorý som počul počas tej druhej noci, bol nejako prepojený s celou tou vecou, alebo sa len so mnou nepekne zahrala moja vlastná myseľ? Tieto rovnaké otázky som si položil už miliónkrát, ale myslím, že si už nikdy nebudem natoľko istý, aby som sa dozvedel skutočnú pravdu.